Ak by ste sa ma spýtali, ktoré mesta v Afrike dávam do prvej trojky toho najkrajšieho, tak vám poviem, že to Kapské mesto v Južnej Afrike, potom je to Fez v Maroku a nakoniec hlavné mesto Eritreji Asmara. A možno, že ste prekvapení, že na tom treťom mieste sa práve umiestnilo málo známe mesto. Prečo to tak je? Dovolte, aby som vám predstavil jedno z najkrajších miest, aspoň podľa mňa. Celá Asmara bola vybudovaná v štýle Art Deco, hlavne počas fašistickej okupácie, kedy Taliani sem prišli a chceli ukázať celému svetu, že pod Talianmi sa budú mať všetky národy najlepšie. Takže bola tu veľká stavebná činnosť a preto Asmara je najväčším hlavným mestom vybudované v štýle Art Deco. Ďalšia historická zaujímavosť je táto budova. Budova postavená v štýle Art Deco, ale z tohto okna alebo z tohto balkóna kázal Mussolini obyvateľom Eritreji počas talianskej okupácie. Ak sa vám niekedy pošťastí prísť do Asmary, určite musíte ísť do kina Rím, kde je zároveň jedna z najlepších kaviarní na svete. A keď poviem na svete, tak to myslím smrteľne vážne. Poďme sa do nej pozrieť. Táto kaviareň je niečo podobné, ako keby ste prišli v Prahe do kaviarní Slavy. Má neuveriteľnú atmosféru s tým, že sa tu stretávajú umelecké špičky a tu vám spravia aj kávu a jej farba je ako silné čierne ebenové drevo. Poďme si jednu dať. A toto je na tomto krásne, že keď prídete napríklad do tejto kaviarne Rím, tak hneď je tu známe divadlo, kde ľudia chodia pozerať nielen futbalové zápasy, ale tzv. Filmové týždenníky, lebo nie každý obyvateľ Eritreje má televíziu. Jedna z najkrajších stavieb v Asmare je táto Fiat stanica v štýle Art Deco. Bola to nielen benzínová pumpa, ale takisto tu predávali Fiatky. A ešte by sme sa mohli ísť pozrieť do domov, ktoré boli postavené v 30. rokoch 20. storočia. Asmara je niečo ako Havana na Kube. Stačí vojsť do nejakých starých domčúrikov a uvidíte krásne budovy v štýle Art Deco, o ktoré sa žiaľ Bohu nikto nestará, lebo nie sú peniaze. Na tomto meste nemilujem len jej architektúru, skvelú kávu, ktorá, nech sa nikto na mňa nehnevá, ale dávam na prvé miesto, ale aj tá atmosféra, ktorá tu je. Je tu vyslovene taký kľud. A niekedy máte pocit, že cestovanie a spoznávanie Eritreji a Asmary je taký ako keby cesta v čase minus 30-40 rokov dozadu. Áno, budovy sú ošumtele, nie všetko funguje, ale ten kľud, ktorý tu je, odrazu to je niečo iné, ako keď sa povedzme navštívili v Kene, Nairobi, v Tanzánii alebo iné africké mesto. Veľké oslavy nielen vojenské, ale hlavne víťazstvo v rámci nezávislosti v boju proti Etiópii sa uskutočnilo na námestí Bakhti Meskerem. V Asmare nájdete aj sochu Puškina a je to aj z toho dôvodu, pretože jeho dedo alebo striko pochádzal práve z Eritreji, no a potom sa presťahoval do cárskeho Ruska. Čiže najvýznamnejší ruský umelec Puškin má korene práve v Eritreji.
Niektorí Slováci sa ma pýtajú, že či je vôbec Eritrea Asmara bezpečná, lebo väčšinou to, čo Slováci malo navštevujú, tak okamžite dávame do tej kolónky, že to musí byť nebezpečné. Práve že naopak, Eritreu dávam do najbezpečnejších krajín v rámci celej Afriky, nemusíte sa absolútne ničoho obávať a budete skôr prekvapení, ako sa vám ľudia prihovárajú relatívne dobrou angličtinou, pýtajú sa vás, odkiaľ ste, čo robíte, aké sú vaše záujmy, pretože obyvateľia Eritrey nepríliš môžu vycestovať za hranice svojej krajiny. Čiže vy ste tou veľkou atrakciou a nie samotní domáci. A ďalšie veľké plus je na tejto krajine, že tu viac menej nefunguje vôbec internet, takže odrazu sa odpojíte od všetkých sociálnych sietí a nasajete všetky tie informácie, ktoré vám domáci hovoria. Ďalším výnimočným zážitkom je aj jazda starým vlakom a hlavne tou parnou lokomotívou z roku 1928. V tomto období teraz nepremáva, lebo je v oprave, ale v priloženom videu pod videom si môžete pozrieť, ako taký zážitok vyzerá a všetci tí, ktorí milujú vlaky, budú absolútne v siedmom nebi. Je tento cintorín starých vojenských vozidiel z čias etiópsko-eritrejskej vojny, ktoré nájdete neďaleko hlavného mesta. Eritrea sa niekedy nazýva aj Severnou Koreou a Afriky. Je to hlavne kvôli tomu, že dostať sa sem je extrémne náročné. Vízový proces trvá niekedy mesiac, dva, vyslovene s neistým výsledkom. A keď sa už sem dostanete a chcete cestovať mimo hlavného mesta, potrebujete na to rôzne povolenia, ktoré si musíte tiež vybovať a trvá to niekedy deň, dva, tri týždeň a nikto nevie, ako to nakoniec celé dopadne. Ale keď sa už sem dostanete, tak budete prekvapení z toho, aká atmosféra tu vládne. Ale keby ste chceli vedieť viac, ako sa dostať do Eritrey a viac cestovateľských nejakých informácií, pozrite si informácie pod týmto videom.